tvoj aktuálny výklad. Čas rozkvetu a rýchlych zmien. Tento výber kariet je mimoriadne silný a hovorí o tom, že sa vo tvojom živote práve otvára stavidlo pozitívnej energie. Eso pohárov, pohár, z ktorého preteká 5 prúdov vody, predstavuje tvojich 5 zmyslov a nekonečný zdroj intuície. Čaká ťa emocionálny reštart. Je to karta novej lásky, hlbokého vnútorného mieru alebo obrovskej tvorivej inšpirácie. Tvoj citový život sa začína naplňať. 8 palíc rýchlosť. Ak si doteraz na niečo čakala alebo si mala pocit, že veci stoja, teraz sa všetko pohne vpred závratným tempom. Priprav sa na dôležité správy, cestovanie alebo náhly spád udalostí. Čas čakania skončil. Hviezda, nádej a liečenie. Táto karta je tvojim anielom strážnym. Hovorí ti, že si na správnej ceste a že tvoje sny sú v súlade s vesmírom. Prináša optimizmus a vieru v lepšiu budúcnosť. Tvoje posolstvo. Dôveruj prúdu, ktorý ťa nesie. Tvoje sny majú zelenú. Tento výklad ti hovorí, že tvoje vnútro eso pohárov je pripravené na niečo veľké a vonkajšie okolnosti. 8 palice sa k tomu pridávajú neuveriteľnou rýchlosťou. Hviezda ti svieti na cestu a potvrdzuje, že toto nie je náhoda, ale tvoj osud. Nezastavuj sa, nepochybuj. Všetko, čo teraz zaseješ, bude pod ochranou hviezd krásne rásť. Ďakujem vám krásne za sledovanie môjho videa, ak sa vám tento odkaz páčil. Budem vďačná za každý váš like, komentár alebo zdieľanie. Vaša podpora pre mňa veľa znamená.